Čaute, dneska vám ukážem bývalé vojenské cvičisko v Tihanonskom lese, ktoré sa nachádza tu za mnou a pôjdem sa tam pozrieť a ukážem vám, ako to tam vyzerá. Tak poďme na to. A teraz sa nachádzam v tomto bývalom vojenskom cvičisku v Tihanonskom lese, ktoré som spomínal. No a tu je tento múr. Neviem konkrétne, k čomu to bolo, ale bola to skôr nejaká strelnica, podľa mňa, si myslím, najskôr. No a čo sa týka toho vojenského cvičiska, veľa informácií som o tom nezistil. Akurát len toľko, že bolo zrušené v roku 1985, 4 plus minus v tých rokoch, keďže sa stávalo sídlisko Tihanovce, tak toto muselo odstúpiť, to cvičisko. Buď sa to zrušilo, alebo sa to presťahovalo niekde na iné územie, to už neviem, to som nezistil. Ale v roku 1985 to slúžilo. Takže no a tu naďalej bude také podobné dačo. Tiež to bola taká strelnica, tento múr. Inakšie sa tu nachádzajú aj bunkre. No, nie je ich tu veľa, ale sú tu nejaké pozostatky. No a tu je tento múr, druhý. Čo som sa pokúsil dočítať o tomto cvičisku, naozaj som toho veľa nenašiel, ani na internete, načo na Facebooku, čo písali ľudia o tom, ale veľmi málo. Čiže fakt by som o tom viac povedal, ale nenašiel som nič také zaujímavé o tom, čo by som mohol povedať. No. Nebudem ukazovať cestu, kde to vedie, kde to tam je, kde sa to nachádza, lebo by to bolo veľmi dlhé video. Takže ja to len tak po čiastkach som to povystrihoval, aby som vám ukázal, kde sa to nachádza. Ale tieto objekty sú veľmi blízko, po okruhu 200-300 metrov, možno plus minus, takže ono... No. Teraz pôjdeme ďalej. No a teraz som sa presunul trošku ďalej. Asi tak 300 metrov od strelnici. No a ako je vidieť, tu nás sú nejaké bunkre skôr, nejaký ukryt. No a ich tu viacej, tu na. Ich tu asi 4 alebo 5, neviem presne. Ako v celom lese sa nachádzajú ich viacej, nielen tu konkrétne, kde sa nachádzam, ale je to zaujímavé miesto. Veľmi mi ma zaujímalo, koľko takých bunkrov je tu na Tihanovskom lese. Čiže koľko sa ich tu môže tak nachádzať.
ešte jeden. Za tento múr, čo je tu na teraz, čomu to slúžilo, akým účelom.